Ešte počas nasledujúcich dvoch týždňov bude na najfrekvetovanejšej cestnej komunikácii smerom zo severu do centra poriadne rušno. Na ulici Červenej armády sa opravuje chodník. Viac prezradí naša prvá reportáž. Ako nás informovala hovorkyňa mesta Zuzana Kalmanová, Martinská radnica zareagovala na dlhodobé požiadavky obyvateľov a pristúpila k zásadnej rekonštrukcii už značne poškodeného chodníka. Pri rekonštrukcii bude chodník kompletne zrenovovaný, bude nahradený zámkovou dlažbou a takisto aj za použitie slepeckej technológie, teda tak, aby splňal tie najnovšie štandardy. Čo sa týka obmedzení v doprave, budeme sa snažiť robiť všetko preto, aby boli čo najmenšie. S odstraňovaním pôvodného chodníka sa začalo v sobotu o 7 ráno, teda tak, aby búracie práce neprebiehali počas premávky v pracovnom týždni. Ak bude práca naklonené počasie, po novom chodníku by sa mohli ľudia prechádzať najnesk skôr do dvoch týždňov, keďže na pôvodnom chodníku sa nachádzala aj zastávka mestskej hromadnej dopravy. Tá je dočasne posunutá o niekoľko metrov ďalej. Do budúcnosti bude znova na pôvodnom mieste. Budeme sa snažiť urobiť všetko preto, aby komfort cestujúcich mestskou hromadnou dopravou nebol akýmkoľvek spôsobom znížený. Mesto Martin realizuje túto stavbu prostredníctvom dodavateľskej firmy a presné informácie o cene tejto zákazky budú známe po dokončení stavby.